Dámy a páni, vítajte, to som ja, PSGamer.sk, vidíme sa pri ďalšej časti z Real Uncharted 2 Among Types. Ja viem, nie je tu to klasické intríčko, ako vždycky vidíme, ale každopádne vás tu vítam. No a sme v 17. kapitole, zase Mountaineering, takže nejaké horolezectvo, niečo také, ideme skúmať jaskyňu, ideme niečo nájsť, ako ste videli v poslednom dieli, teda v 11. Tenzi nám ukazoval, že tam je nejaká prišelera, niečo. A Nate sa ho pýtal, že na čo potrebuje teda ten nožik, ktorý si vyťahoval, takže uvidíme. Dneska to bude určite drsné, minulom dieli to tiež bolo drsné, ocitli sme sa v Tibete. Hneď potom, ako Harry Flynn doma nastavil gulku v tom vlaku, vykotili sme sa v tom vlaku, to sme videli to isté aj v prvej kapitole, teda hneď na začiatku. Dobre, nebudem veľa kecať ohľadom toho, čo bolo minulé, ideme si dať to, čo je teraz. Dobre. Takže nasledujeme Tenzina a Tenzin nám povie, čo ďalej. Čo ďalej, takže som zvedavý. Som zvedavý, teším sa, bude to opäť dobrodružstvo. Ja do prdele. Teším sa, veľmi sa teším. Aha, ty pento srta. Oh man, there's no way we're getting across there. Že chlapče, že takto sa nedostaneme. Že čo tu máš? Čo? To je tak, keď mu nerozumieme. Yeah, I know. Yeah, good luck, pal. I mean, that's almost impossible to... Oh, you did it. Nice. Sure, let's just swing across on the side. Dobre, kámo, že dobre, že no, jasné. To sa ti nepodarí. Dobre, ty si to zvládol. Dobre, takže sa musíme iba cez 70-ročné lano dostať sem. Dúfam, že vieš, kam ideš, kamaráde. Ale neboj sa, Tenzin vie, on môže byť aj sprievodca turisticky. Takže dámy a páni, ja som sa tak rozhodoval, že keď budem mať PlayStation 4 a kašlem na to, že budem musieť zbierať odznova trofeje a tie oné veci. Presne to je to, čo som si myslel, to som sa smial. Ja musím vám to povedať, tú myšlenku, než to zabudnem, že keď budem mať PS4, tak si určite kúpim všetky tie Uncharted-y, čo na to vyjdu. Neviem, a možno aj kvôli tej grafiky, že tu budem hrať najlepšie grafiky a tak, proste určite si to kúpim aj na to. Aj keď budem musieť zbierať všetky poklady, trofeje a neviem čo všetko, aj tak si to kúpim. Dobre, iba to som chcel povedať, lebo ja by som to zabudol. Do keľu. Ja som najprv kúkal, že kde zmizol a potom vidím, že aha, štrbina tu je. Sa dostaneme tade. Bože, Tenzin, neponáhľaj, takže máme čas. Iha, počkaj, dačo som čul, dačo nepekné. Fíha. Tam nejaký camp. Nikde tada! Čože? Tam je nejaký stan založený na nejakom lade. Čo tam máme ísť, alebo čo? Neviem. Asi áno. Iha. Vypadá to tak, že sme na správnej ceste. Že nič tu není. To nie je to nič, že to určite nie je to, čo hovoril Schaefer. Pinedo. Oh, that way, sure. Those things bite, you know. Áno, toto cestou, presne. Tá vec ťa kusne, vieš? Ja hovorím ten humor, ne, toto je to vychytané, veľmi toto je vychytané, mne sa to páči. Šváz hore, ne? Jaj, a ten soundtrack, ozaj, mne sa tie hudbičky páči, čo tu dávajú. Ja však idem, Tenzin, ináč, aby ste sa nezlakli. Tento týždeň, ak vyjde táto časť, bude celý Uncharted týždeň, každý deň bude Uncharted, teda ak sa podarí. Na budúci bude Evil Within a potom Battlefield Hardline, nech to máme čínsko dokončené, aby ste mali aj čo pozerať. Nech je to také pestrejšie, lebo ja som sľuboval, že bude Uncharted týždeň, ale nejako sa k tomu nedostalo. Dobre, to som vychytal. No čo sa tak ponáhľaš? A on ti nerozumie. Môžeme na neho kričať koľko chceme, ale Tenzin nám nerozumie. Že to sú snežné boty, nie. Počkaj, track shoot, asi nejaké do terénu, nejaké terénne boty, ja neviem. More wolves. Fantastic. Viacej vlkov, perfektne. Počkaj, niečo sme tu našli. No hovorím dačo o Schaeferovi.
táto? Bol mŕtvý už dlho. Chintamani stone. Must have been one of Schaefer's men. Chintamani stone, že to bolo to, čo Schaefer hovoril. Určite hovoril niečo také, že sa mu to neľúbilo, že sa zľakol. Teraz kade tenzín? Páde to žeby? Tam sa nedostanem, čo som Superman. Jaj! Tenzín, come on! Tenzín, poď sem. Alright, I'll give you a boost. Že dvihnem ťa. What? Ja, ajinda. Yeah, I still don't speak that. Áno, že ja stále tak nehovorím. First, huh? Takže ja? Okay. Dobre. Takže ja idem prvý, dobre. Tak keď chce teda. Ja, jasné, ja to mám ísť preskúmať, ale on nie, no dobre. Toto mám akože skočiť, ozaj? No to neviem, sa... Ježišmaria. Nechcem ísť dole, ja sa chcem nabehnúť, poriadne. Keď už teda mám svoj taký zvrácený čin. Tam som asi nemal ísť. Ne, nemal. Dobre, takže po menšej ukážke som zistil, že tam som určite nemal ísť. Tak ale potom kam som mal ísť do prčic? Asi už viem. Ono mi to vždycky dopne až úplne neskorej. To, ja si takéto veci nikdy nevšimnem ako prvé, takže sorry. Nevadí, čo už. No. Ja už som raz taký. Šupky. Výborné. Ale prečo na to poslal skúmať do prdele, ale neišiel? Dobre, teraz tuto si perfektne vylezem po tom lánku, to je fajn. Tuto snáď už doskočím. Dobre. Ty vole, no. Dobre, už som sa zlákol, vám poviem. Teraz asi tuto nie. Hej, dobre. Musím sa... Ty vole, ja sa vždycky zlaknem, že spadnem dole. To je na tom najlepšie, že on ma proste všade posiela a ja potom neviem, čo mám robiť. Aha. Come on, I'll catch you. Poď, ja ťa chytím. Neboj sa. There you go. You owe me one, pal. Dlžíš mi jedno, ale... Áno, že dlžíš mi jedno, kamaráde. Tak už teraz to zavesí hore. Koko sa, to je strašná sranda toto. Šup. To bolo tesné. Dobre, tenzín. Okay. We're even. Catch him, muscle. Dobre, sme si kvit. To čo bolo? To som ozaj, toto som nečakal, že sa stane, ani som nevedel, čo to bolo. A nejaká chybička, to je v pohode. Tri smrte v priebehu 5 minút, no to sa mi ešte nestalo. Dobre. Okay. We're even. Dobre, takže sme si kvit. Bože. To ani neviem, čo sa hento stalo za chybičku. Nevadí. Nikto sa to nemôže ani PlayStation, ani Sony. Ani Naughty Dog, proste stalo sa, pohoda. Počkaj, vlci. No, no čo to asi do pekla bolo, vlci? Ale ono to si tak skôr, keby im niekto niečo robil, nie, že oni sa nejako bránia, alebo čo? Ty vole, to je také parádne. Tak, dobré, super, som tu. Počkaj. Did this? Čo to spravilo? This, what did this?
Čo to spravilo? Keep down this side. Shenan cao resha. Yeah. Come on. Ti tak ten ya wo mare. Tenzin, we got to get moving. Tenzin, musíme sa pohnúť. Ale ja si myslím, že takéto veci rozumiete, milí priatelia, takže podľa mňa nemusím vám zase všetko od slova do slova prekladať. Ja som Google prekladač. Preto akože ja vám niekedy ne... Do... Aj, ale už... No proste, že som nej Google prekladač, že vám, že vám nedám 100% a doslovný preklad, takže to sa nehnevajte, ale dávam taký, aby ste si vedeli aspoň spraviť nejaký taký prehľad o tom, čo... Ty kokos! Čo ti šibe, ja som sa zlakol jak hovado. Do prdele, to sa skoro posral. Hej. Ozaj. Do prdele. Ja som to nečakal, tam zrazu iba. Alright, just stay here. Že len tu ostan, že tuto počkaj. Ty kokos, ja som sa ozaj skoro dosral do prdele. To čo bolo? Chlapci moji. Ja som si ho ani nevšiml, lebo... Ty vole, jak Bear Grylls, keby si grgol. Kokso, ozaj, to sa nerobí, že to som sa ozaj skoro dosral. Chápete, takéto hry, to sú není hororovky ani nič, ale zlaknem sa to, čo je už, toto je už prdelik. Ty... Čo? Ježiš. No, ešte spadli cencule. Ale ozaj ja som nechápal, čo som sa zlákol, ako však jasné, tak keď sa človek zlákne, tak na to nič není, ale... Aj tak ja som to aj pochopil, čo som sa zlákol, prečiť, však to nebolo nič také. Však nevadí, čo už. Pohodka. Musíme ísť ďalej, však sme sa tu... ocitli. Šup. Hopky. Dobre. Natrskám. Jasne, sem. Dobre, idem. Teraz asi skočí na rebríček, na ktorý nedočiahnem. Takže to je na prd. Hey, Schaefer says hello. Jeho. Let's hope this is loaded. Schaefer toto nehal ako ahoj. Ja dúfam, že to je nabité. To sa dá rozstreliť? A dá? Áno. Hey! To čo je? Do prčic. Neboj sa, Tenzin. Tenzin. Ty kokos! Do prdele! Musíme sa brániť. Kokos, to čo je za debilu? Do faka! Á, nehaj ma! Nejtro mi zastrel to! A ten blbos! Už by to dávno skápalo po toho, hej, čo to... Ty bože, to sa nedá zabiť! Do chata, nehaj ma! Ne, ty vole, kúkaj, jak ma to bude byť, táto opica! Čo vám šíbe, milí diváci, toto čo je, kokos. Najprv sa toho nastraším, jak malá školáčka. Tenzin je chudák bezvedomý. Už nech to skape, už ma to nebaví. Ježiši, ale to kde pobieha, to kde pobieha!
Oh, do faka, teraz ma to, teraz som sa tu zase zalagoval, jak šéf. Nevadí. Do prdele, už ma nehaj. Kokos, takúto devinku nemeckú som tu našol zrovna. Ty vole, toto bude fight. Rýchlo, ale jak to, že ten zim sa nechce prebrať furt? To mi je divné. Kurna, nedá sa to rýchlejšie bežať, to je na hovno. Doriti! Ježiš. Kurňa, ja už ho chcem zabiť a to sa mi nedá. To sa ozaj nedá, to sa nedá ho zamrdať. A to blbo, však už by skapal dávno. Ježiš. Do faka. A to sa nedá, toto je blbosť. Kokos, to sa ozaj nedá, dámy a páni, to sa ozaj nedá, to je blbosť. To už je vymyslené! Ty vole, nekonečno nábalo, to sa mi ľúbi, ale... Doriti. A to je ozaj blbo. To už by skapalo. Ježiš. To je na hovno. O, Tenzin. Ty vole. The hell was that thing? Kde čo to do pekla bol? To bolo asi hovorené ešte také, že to bolo to monstrum, o ktorom mu hovoril, keď išli do tejto jaskyne. Ty vole, najprv som ho zlakel a potom ho ne zabiť do prdele. Dobre, Tenzin. Ty vole. Ja aj tam bol rebrík, ani som si ho nevšimol. Ja aj tu je devinka, daj. Že padli ako muchy. Že tí chlapci padli ako muchy, ty vole. To neviem, či bolo zrovna najlepšie prirovnanie, ale dobre. Teraz mám ísť sem. Tu bolo asi... No ne, toto asi som nemal ísť. Fúha. Úplne mi je zle, ty kokso. Úplne mi je na prd. Z tých blbcov. A teraz kam? Na čo by sme zase išli dole, veď to je hovedne. Prvé to ani nedoskočíme, takže... No, tu... Ne, musím sa poobzerať. Aha! A tam sa nedá, tam sa nedá. Tam sa nedá dostať. Takže hen tam sa musíme nejako asi dopracovať na taký deň.
Jo. By to fungovalo. Dobre, takže zase takáto vec, ktorú som nikdy nemal rád. A ja som už asi ozaj dement. Ja som to nepochopil, prečo sa mi to nepodarilo, ale ozaj, dámy a páni, sorry, ja nechcem tak failiť, ale tak keď sa to niekedy nepodarí, tak ozaj sorry. Dobre, už sme sa tu dostali, takže teraz sem predpokladám. Dobre, ešte som to nepreskočil, neviem jak moc. Dobre, teraz skade. Koľko čo tu teraz budem jak driapať? Jak šmolko, ale... už som tak povedal toto. To sú nejaké... schody, dobre. Musíme sa niekde dostať. Kapitola 18. Srdce ľadu. Dámy a páni, ja by som to pre vás veľmi rád spravil, aby sme si to dali ďalej, ale bohužiaľ čas nás tlačí, takže ak sa vám to páči, nezabudnite to ohodnotiť, po prípade zdieľnúť. Ako hovorím, toto bude Uncharted týždeň, dokončíme si to celé, takže ak sa vám to páči, nezabudnite to ohodnotiť, zdieľnúť, sorry za faily. Ja som nechcel, ale tak proste niekedy sa mi to nepodarí, ja som predsa len človek, takže tak. Dobre, takže ak sa vám to páči, musím si to ohodnotiť, lajknúť, dať komentárik a po prípade zdieľnúť. Dobre, ja sa s vami lúčim a ahoj.